Na programe Radio Televizije Stara Pazova sledujeće spravi po slovenski je poslednji junoviđenj. Prezident Srpska Aleksandar Vučić navštivio dnjes na inštituće preortopediju u Vedovcu Pećske i Patrijaršije Matku Haritinu, a ako u Vjedol sljubil je i že štat pod njih nje všetko presrpski narod na Kosove a Metohiji. Informaciju o tejto navštjeve prezident zverenil na svojom Instagram profilu. Visoki predstavitelj Europske unije pre zahraničnu politiku a bezpečnost Josep Borrell drugeho dnja samitu Europske radi avizoval, že poinformuje lidrov členskih krajin unije o najnovših udalostijah na severe Kosova. Okrem tejto temi, europskih lidrov očekava dvoležita diskusija o ekonomické bezpečnosti a o činje. Podľa mienky šéfa delegácie Európskej únie v našej krajine Emanuela Žiofreho, veľmi je dôležité, aby sa na severe Kosova usporiadali nové voľby. V nich sa musí zúčastniť srbské obyvateľstvo a v prípade, že nedôjde k uvoľneniu situácie, Brusel podnikne určité opatrenia. Niektoré sú už nasmerované proti Prištine. Podľa jeho slov, situácia na Kosove je stredobodom pozornosti a bude tému v rozhovoru lídrov Európskej únie, pričom aj vysoký komisár Borrell podá správu o situácii v teréne. Vypracovaný je plán deeskalácie situácie, podporený všetkými členskými krajinami. Ministerka poľnohospodárstva Jelena Tanaskovičová prednedávnom pobudla v Sriemskom okrese. Rozprávala sa s poľnohospodárskymi výrobcami o aktuálnej situácii v agráre, pričom vyzdvihla, že vo Vojvodine sú podmienky a výrobcovia oveľa lepšie na tom, než v ostatných častiach krajiny. Vyzdvihla, že mladí ľudia predstavujú budúcnosť poľnohospodárstva a poradila poľnohospodárom, aby sledovali súbehy na všetkých úrovniach, od lokálnej po štátnu, účinkovali na nich a tak využili všetky benefity, ktoré sú im k dispozícii. Spolu s ministerkou v Srieme pobudol aj pokrajinský tajomník pre poľnohospodárstvo Vladimír Gálič. On akcentoval, že pokrajinský rozpočet je pre poľnohospodárstvo historický v tomto roku a vynáša viac ako 11 miliárd dinárov. Na farmy od dnes môžu prísť len veterinári a zamestnanci na nich. Ministerstvo poľnohospodárstva zaslalo súrny dopis všetkým zverolekárskym službám v Srbsku o externých opatreniach, ktoré sú povinní podniknúť po zjave afrického moru ošípaných v našej krajine a všetko s cieľom informovania výrobcov na farmách a poľnohospodárskych gazdovstiev. Táto nákazlivá choroba sa rozširuje veľmi rýchlo, a to vzduchom, ale aj cez obliek, obuv a pozostatky jedla, ktoré sa dávajú ošípaným. Medzi príznakmi ochorenia sú: zviera nechce jesť, nepije vodu, nevstáva a to, čo je ešte príznačné pre tento vírus, je zjav modrej farby na pokožke. Nakazenie zviera neprežije. Očkovacia látka nejestvuje, preto je potrebné, aby sa chovatelia poinformovali vo svojich veterinárskych službách o tom, aké opatrenia treba podniknúť, aby sa táto choroba zamedzila. Ministerstvo obchodu rozhodlo, že v nasledujúcich 7 dní maximálna maloobchodná cena dieselového paliva bude 183 dinárov za liter, čo je o 3 dináre lacnejšie ako doteraz. Aj benzín zlacnel o 2 dináre, takže sa bude predávať po 175 dinárov za liter. Vyhláška o obmedzení cien ropových derivátov platí do konca júla. Od soboty 1. júla sa otvára kúpalisková sezóna na pazovských bazénoch a ceny pre návštevníkov sa nemenili v porovnaní s vlaňajším rokom. Verejno-komunálny podnik Vodovod a kanalizácia sa posnažil, aby bolo do konca júna všetko pripravené,
aby brány bez problémov mohli otvoriť a aby návštevníci mali všetko v tradičnej plnej výbave. Kontrola vody sa bude vykonávať dvakrát denne. Zodpovední sú za to odborníci z podniku Vodovod a kanalizácia Stará Pazova a raz týždenne budú robiť rozbor vody odborníci z Ústavu verejného zdravia Striemska Mitrovica. Pracovný čas je od 10. do 19. hodiny. Otvorené budú aj stánky s občerstvením a nápojmi. Poďme teraz trochu mimo Starej Pazovy. V dňoch tohto víkendu prebiehajú dni pivnice. Pivnické dedinské hody budú prebiehať od piatka do nedele 2. júla. Združenia, inštitúcie a jednotlivci sa postarali o to, aby sa počas týchto troch dní od ranných do nočných hodín stále niečo organizovanie dialo. Dnes usporiadali výtvarnícky tábor žiakov základnej školy a otvorili dve výstavy. Sobota 1. júla sa začne športovo-detskou súťažou v rybolove. Nasleduje bazár domácich výrobkov, malé tvorivé hlavičky potešia kreatívne dielne pre najmladších a okrem iného aj panelová výstava o živote a tvorbe slovenského dolnozemského autora Janka Čemana Čo si videl, nevidel si. V nedeľu 2. júla plagátom organizátori zahlasujú až 13 obsahov. Vo Vojke prebieha turnaj v malom futbale, je to už 8. ročník podujatia, ktorého sa finále uskutoční na sobotu 8. júla, ak to dovolia poveternostné podmienky. Pre posledný deň je plánovaný aj hudobno-tanečný program a detský futbal. Na turnaji účinkuje 20 tímov. Okrem sponzorov podporili toto podujatie obec Stará Pazová, miestne spoločenstvo Vojka. Organizátori očakávajú veľký počet návštevníkov a zápasy sa hrajú na hryskách vo dvore základnej školy. Podľa predpovede meteorológov zajtra predpoludním malá oblačnosť až polojasno. Zostane teplo celý deň, aj keď neskoro popoludní sa počasie zhorší a môžeme očakávať aj prehánky. Vietor slabý až mierny, premenlivých smerov. V oblastiach, kde bude pršať, zosilnie. Minimálna teplota 15 stupňov, maximálna 29. V nedeľu predpoludním zamračené s prehánkami, popoludní sa vyjasní a bude viac slnka. Denná teplota rovnaká ako v sobotu. A predpovedou počasia končíme toto spravodajstvo. Ďakujeme vám za pozornosť a želáme príjemné dni víkendu.